Čaute priateľia, nachádzame sa vo Tailgate Parku, videli ste zábery, je to tu nádherné, zbožňujem tento park a bol som tu síce asi len 3 razy za ten dlhý čas, čo som tu, ale odhodlal som sa, išiel som sem pešo, nech trošku sa prevetrám a nakoniec som dorazil, takže aj idem natočiť spomínanú recenziu na Daniel Elizabeth Mikča. A aj zostávam roztržitý muž aj ja, nakoľko zobral som si všetko, dýmka, tabák, ako ste mohli vidieť. A som bez zapalovača, bez všetkého, s čím by sa dalo vôbec zapáliť. A našiel som iba tento, lenže ten horí asi tak zle, ako hrajú kazaši hokej, proste strašne zle horí, je v ňom už aj málo plynu. Takže pokúsim sa to zapáliť, ale až po videu, aby mi dýmka nevyhasla. A ak to nepôjde, tak vyklepem tabák a budem si tu nagle čítať. Aj som sa dostal vlastne k tomu, čo chcem hovoriť. Tak Daniel Elizabeth Mixture som zakúpil v Brightone, čo ste mohli vidieť vo videu z Brightona. A kúpil som ho za nejakých, sa mi zdá, 15 liber, 15,50 alebo 14,50, tak nejako. Takže to zrovna nebol najlacnejší, ale lacnejší tabak asi v Anglicku aj nekúpite, vážne iba nejaký teplý vzduch. A v začiatku som mal s ním problém, vrajal som, že je to niečo chýba, lebo som hulil iba latakiu a vapér mi nejako nešiel mi na chuť, ale zmenilo sa to a teraz sa to stalo mojim obľúbeným tabakom. Takisto som pozeral youtubera Stuff and Things, alebo to má naopak Things and Stuff, neviem. Tak taktiež vravel, že nemá svoj obľúbený alebo 5 obľúbených tabakov, pretože on vyfajčí, dáme tomu, jednu, dve plechovky a vymení to a stále strieda tie tabaky. Ale jediný tabak, o ktorému sa stále vracia, je práve Elizabeth Mixture, pretože od neho môže čakať naozaj hocičo. A všetko dobre. Takže ukázal potom aj svoju zbierku, kde ako blázon postavil dve veľké alebo 2,5 veže z tých plechoviek, takže ich tam mal možno 30 plechoviek čisto na Elizabeth Mixture. Takže blázon. Ale musím si otvoriť svoj zápisník. Takže na začiatku som ešte zabudol k tomu Elizabeth Mixture povedať, že hneď ako som ho kúpil, tak som zistil vlastne aký má vek. Takže bol datovaný z 11.2013, takže vlastne október 2013. To znamená, že 2 roky vyzretý. Čo není zase tak moc oproti nejakým 10-15 ročným tabakom. Momentálne z plechovky som ho dal hneď do sklenice, kde je non-stop. Nevyschýňa, drží si svoju vlhkosť, zapaluje sa fakt úžasne. Z čoho pozostáva? Takže pozostáva zo sladkej Virginie a Pericue, takže ako som spomínal, je to vapér. A poďme k vôni. Že dýmku na chvíľku položím. Ak vám nevadí, tak sa musím napiť. No a vôňa. Cítim tam hrozienka, sušená hrozienka. A keď si kúpite sušené marhule alebo si ich vy vysušíte doma, necháte ich v sáčku alebo v niečom ich uskladníte a následne otvoríte ten sáčok alebo nádobu, ktorej sú, tak
hrozná sladkosť marhuly a do toho sladkosť hrozienu. Takže... ňamka. Klad je klasický, je to vlastne klasický lúskat, ako sme od Daniela zvyknutí. Takže nič, čo by mohlo človeka prekvapiť. Farba je tmavo svetlohnedá. Predpokladám, že práve tá svetla musí byť Virginia. Tmavý je Perikiu. A poďme ďalej. Takže ako som vravel, zapaluje sa veľmi ľahko. Takže dúfam, že dneska mi trošku fučí. Takže dúfam, že mi dneska bude stačiť tento zapalovač, pretože zväčša mi naozaj stačia dve zapalenia na začiatok a potom nejaké jedno zapalenie na konci, keď je tam už viacej toho popola, takže dúfam, že to dneska vystačí. Ja som si užil dýmku na takomto krásnom mieste. Ďalej. Áno, to je celkom taká zaujímavosť, že síce je to hrozne sladké na vôňu, následne keď sa fajčí v miestnosti alebo fajčíte to vonku, cítite dým, tak sa ten dým premení na hrozne kávovú vôňu. Úplne mi to pripomína, keď si otec ešte keď pijával o strašne silnej kávy, zalial silnú kávu ráno a ja som stál z postele, vošiel som do kuchyne a nadýchol som sa. Proste ako z reklamy na Jakobs Kronu, naozaj. Zbožňujem to. Ale čo je zaujímavé, tak pri prvom styku s ohňom, keď zapalujete a vychádza ten prvý dym z tej dýmky, ani nie tak do náustku ešte vychádza z dýmky, tak strašne cítim takú slanosť popcornu. A nefajčím to v kukurici, fajčím to v Petersonke. A cítim slanosť popcornu. Písal som si s jedným z vás, ktorý mi vravil, že napríklad, ak sa nemýlim, tabak Irish Oak od Petersona, tam je tiež Perikiu, takže to bol taký tabak so slanšou príchuťou asi kvôli tomu Perikiu. Takže myslím si, že asi to bude aj v tomto tabaku, ale hneď to zmizne, ako sa tabak rozpálí, žiaden popcorn, nič, pekná, hutná, ňamka káva. Samozrejme, trošku ten tabak štipka, či už v nose, ak nie ste vonku, ak fajčíte dnuka, ako ja zväčša v izbe, a dýchate ten dým, tak trošku štípe v nose, takisto aj v hrdle. A napríklad, keď je to už taká druhá dýmka za deň, tak mi to celkom dobre chytí aj jazyk. A nemusím to fajčiť nejako horúco, proste chladný dým, ale to periky pravdepodobne ako má takú štiplavú príchuť, možno to trošku dráždi tie bunky. Ako som vravel, tak isto ako vôňa, tak aj chuť je taká hutná, kávovo-drevnatá. A áno, v miestnosti pripojená často zaliatú kávu. Odpravdlňujem sa, že niektoré veci opakujem, ale mám niečo na mysli a potom si čítam moje poznámky. Takže to môže tak trošku spôsobovať to, že tie veci, ako ja si prečítam, tak ich zopakujem. No som si aj rozpalil dýmku, nakoľko tu začalo hrozne fúkať. A už som to nevydržal. Takže posledný, po čo mi zostáva, je tá nikotínová sila tohto tabaku. Veľa ľudí ma na ňu upozorňovalo. Ale môžem povedať, že není to vôbec strašné. Ak nie ste unavení, není to druhá, tretia dýmka v dni, tak si nemyslím, že by to mal byť nejaký problém. Samozrejme, začiatočníkom ho určite neodporučujem. Je silnejší ako Peterson, Sherlock Holmes, London Mixture. Napríklad London Mixture by som úplne odporúčal začiatočníkom. Vynikajúce horí, nemal som z toho nejaký hit alebo niečo z oného.
nikotínu. Takže určite som neodporúčal Daniel Elizabethan Mixture, na to si počkajte. Nakoľko zase fúka, tak sa už idem rozlúčiť. A vidíme sa na budúce, dúfam, že sa vám video páčilo. Čau.